Ale s ktorou kamarátkou? S ktorou kamarátkou? Lívia Oršulova. Ako? Lívia Oršulova. Tak ho ani nepoznám. Akože nepoznáš? To musí byť taký omyl. Omyl, ale nie, však včera aj si ma Fajka nechcela byť, ale však, že dobre, však tak potom si ma trošku podsunula a každý si šiel po svojom, ale však si to ty na 100%. To musí byť omyl. A to nie je omyl, však číslo si mi dala normálne, že všetko pôjde, že sa ti páči, že mám síce malú pipu, ale že to nevadí. Že výkonný jak bujak. Ja som včera nikde nebola. Ale bola, však čo si nepamätáš? Však si nemal ani vypité, ani nič. Normálne, pôjde všetko. Však, počujeme sa? Počujeme. No, však normálne, však teraz som tu vonku. Vieš, reku, ti idem zavolať. To musí byť omyl. Ale nie je omyl. Ja som včera nikde nebola z domu, ja som bola doma včera. Ja, čo si robila? Bola som sa pred otcami. Jaj? A akých máš psov? Bielo-hnedých. Jaj? No však a rasu? Špic, krížený, skoper, španiel. To je aký trískač? To som ešte ani nevidel takého psa. Ako to vyzerá? Opíš mi to. Pekne vyzerá. Pekne? A sexy mal aký? Sex. Joj, nepamätám. Už ani nepamätáš? Tak by sa zišlo prekefovať jaskyňu. Trošku. Ako? Že by sa zišlo prekefovať jaskyňu trochu. No, zišlo. No, však tak môžeme dať voľaké stredko. Sa ti ozvem a... Či čo hovoríš? No neviem, rozmyslím. Dobre, tak keď si rozmyslíš, tak si zavolám, dobre? Tak potom mi prezvoň. Tak nepomýliš si sa tak náhodou? Nie, však one si zatrpkáme trošku. Vieš, tam von a bude každý spokojný. Neboj sa, však one, keď sa poviem vystriekať, tak ho vyťahnem. Bude jak vodopád, že ruka hore, kutač diere. Ale s tým, že som bola včera na zábave. Jaj? A čo ja viem? Však, ale na 100% si to bola ty. Však som nebol. Nebola. A bola však. Aká si vysoká? 162. No, vážiš? Dosť. Koľko? Nepoviem. Koľko? 50? Nie, viac. 60? Viac. 70? Už žiadaj. 80? Tak. Nie? Koľko? 75? No, tak nejak. To si potom ak malú prasa. Díky. No však. A tak potom nic tej jebačky, dobre. No čau.